Počúvate Fan Rádio a už môžeme privítať Heňu Farkašovú. Ahoj. Ahojte. Ahoj, vítaj. Priznávame to celý čas, že nahrávame samozrejme tieto rozhovory skôr, takže aký si mala týždeň? Výborný tiež. Všetko išlo poradiť, streda, štvrtok a tak ďalej. Ja som nepreskočila, takže. Okay. Heni, ale my sme sa v Eteri Fanrádia museli rozprávať predtým. Však máš nejakú spomienku na to, že kedy si tu bola a sa s nami rozprávala? No, pamätám si, že som sa raz s vami tu rozprávala, no. Ale to bolo už veľa rokov dozadu, ale koľko neviem. A potom som tu bola ešte s Juniorom a Marcelom, asi 5 rokov dozadu. Áno, ale ty si tu bola pravdepodobne asi vtedy, keď nejaké paralympijské zlato jednoducho sa zase objavilo na tvojom krku, takže asi niekedy vtedy. No. Ale to si nemáš ty ako veľmi pamätať, že kedy, ktoré, aké zlato bolo, nie? Pamätáš si to, že keď tých medailí máš 9? 11 zlatých. Dve ti neodobrali náhodou? Nie. Všade sa uvádza 9, lebo na Wikipedii je vlastne ešte nesprávny alebo neaktuálny údaj. Takže 11. Aha, 11 ich máš. 11 zlatých. A dá sa si pamätať presne kedy, kde, ktorý rok si čo získala? Tak roky si pamätám, ale nepamätám si dni napríklad, že dátumy, ktorého to bolo a tak. Mm-hmm. Ale krajiny si pamätáš napríklad. Krajiny si samozrejme pamätám, aj teda aj roky. Aj to je slušné. A ktorá bola tvoja prvá olympiáda? Teda paralympiáda? Bola som v podstate na prvej v Turíne, ale tam som nepretekala. 2006, okej. Okay. A potom vlastne v 2010 vo Vancouveri som mala vlastne prvé medailové žatvy. No, tam som mala 3 zlaté, 1 striebornú medailu. Inak počúvaj, ty keď sa stretneš, čo viem, že s Phelpsom, hej, tak vy si môžete povedať, že medailové žatvy. Vieš, lebo zvyčajne je to, že človek ide, športovec ide na olympiádu alebo paralympiádu a je to také, že okay. Zúčastnil sa. Nie, že zúčastnil sa, ale má jednu medailu, vieš. Ale, ja hovorím o tých, čo nemajú ani jednu. No. A Heňa ide, žatva, medailová žatva, vieš, ty chodíš s nejakou kosou tam alebo s kombajnom, alebo že, s čím? S niekoľkými pármi lyží, tiež sú ostré, tie hrany, takže dá sa kosiť. A prepačke, už keď sa to tak rozbehne, že už máš takú 6. medailu a potom ideš na tie 7. paralympijské hry alebo na nejaké majstrovstvá, čohokoľvek, asi sveta najskôr, tak už tak s tým počítaš trošku? Ale vieš, teraz nehovorím o tom, že by si bola super sebavedomá alebo možno tak nevhodne namyslená, to vôbec nie, ale že či už po takých 6 skúsenostiach si hovoríš, tu bude asi aj 7. Tak samozrejme, že idem s tým tam s nejakým cieľom a väčšinou takéto vrcholové podujatie väčšinou ku koncu sezóny alebo proste nie je to hneď na začiatku, kedy neviem, že v akej forme sú aj konkurentky alebo v akej forme som ja aktuálne a tak. Takže už viem podľa toho, ako sa aj tá sezóna odvíja, že či mám teda nejakú šancu na medailu alebo teda na ďalšiu nejakú zlatú medailu a tak. No a snažím sa teda podať čo najlepší výkon a určite, že ja vlastne som pretekala v 5 disciplínach, takže mala som tam svoje obľúbenejšie a menej obľúbené, takže som sa tak vravela, že v tých mojich top disciplínach, že ak sa teda dobre cítim v ten daný deň a tak, že by to teda mohlo na nejakú medailu výsť z tých 5 disciplín, takže... Tak prakticky si to nejak vyhodnotila podľa okolností. Ale akože nešla som tam s tým, že aha, tak teraz na istotu viem, že ja neviem, vyhrám nejakú medailu, lebo človek nikdy nevie, lyžovanie je taký šport, že spravíte chybu alebo čo a padnete. Bene ti tam Maďar nejaký. Alebo padne dron na teba alebo niečo hej, také. Hej, ale môže sa skáde čo, že vám pobehuje nejaký traťový komisár na tretí zrazu. Nebehajte tu po trati. Starý for. Alebo niekomu tam padne, ja neviem, palička. Predchádzajúci pretekárky som mala takú vlastne skúsenosť, že padla a palička tam zostala a nikto ju vlastne nezobrala. Mm-hmm. Mne potom až navádzač cíli povedal, že hneď tam bola palička. To ako je možné, že to nikto nezobral? Tak dúfam, že bol z toho aspoň škandál. Ja by som ho urobila. Z čoho sa dá, z toho treba robiť škandál. A ty si, Heni, vlastne počas svojej kariéry mala nejakú že úhlavnú nepriateľku? Takú tú nemesis, vieš, ak tomu hovoríme. Že, takú tú viem, svoju nejakú. Že Peťa Vlhová bude mať doživotne, hej, že Mikaelu Šifrinovú, hej, že také tie dve náj, alebo bola tam nejaká taká? No, lebo ty si Šifrinová. Áno. No boli, tak ono sa to tak striedalo... že nebolo to tak, ako teraz Peťa Vlhová so Šifrinkou už pár sezón sa takto naťahujú a tiež som tak mala rôzne, celkom dlho som tam pobudla tiež na tých kopcoch, tak aj tie súperky sa tak striedali, že bolo olympijský cyklus, kedy som
sa s jednou viacej súperila, potom v ďalšom cykle nejaká iná proste vyskočila viacej a tak, ale nebolo to, že v podstate počas celej mojej kariéry to bolo vlastne jeden človek. Áno, že ich bolo zopár. Hej, ale no. Nestiala si v nejakom kontakte, ne? Nepíšete si, že... Nie. How do you do? Ale už si kariéru teda ukončila. Áno. A aj vďaka tomu si vlastne mohla súťažiť v Let's Dance. Ja si pamätám, ako sme spolu trošku telefonovali, keď ťa oslovili, lebo asi si bola zmetená z tejto ponuky, typujem. Fúha, no bola som zmetená a vyplašená. Aha. Veľmi. A nevedela som si ja na začiatku predstaviť, že by som ja mohla účinkovať v tej show. A... Ale prepáč, prečo hovoríš toto ja? Akože z akého dôvodu? A jednak, hej, z toho dôvodu, že som handicapovaný športovec, že predsa len čo by som tam akože robila. A potom ten druhý rozmer, že ja som človek, ktorý nerad vystupuje pred ľuďmi. Ja mám strašnú trému, už keď len jeden človek sa na mňa pozerá, alebo pred jedným musím niečo akože robiť, alebo piati ľudia sú tam, nie to celé Slovensko sa na mňa pozerá. Hej, nie, a tu sme dvaja a počúvate celé Slovensko. Áno. Ale tak predsa tam vlastne ťa bolo vidieť. Bolo viacej ľudí aj v tom. Jasné. Čiže ten priamy kontakt s ľuďmi prítomnými. Jasné. Aj s prítomnými, aj v podstate, že hej, že som na kamere a niečo proste musím ako keby nejak sa prezentovať. Uh-huh. Alebo predsa len veľa mi hovoria ľudia, že však aj si lyžovala, aj tak sa pozerá na teba, ale tak musíme si povedať, že ten paralympijský šport nie je tak sledovaný a nie je tam toľko ľudí, ako keď na Petru sa idú pozrieť, alebo tak, že tam je plné hľadisko a že vlastne pred divákmi alebo v telke sa to vlastne ten prenos ide a deje, takže no nie som ja na to až tak zvyknutá a nemám rada až takú ja pozornosť, ja mám z toho stále taký strach a stres. Možno, že to sa so mnou ťahá asi aj z detstva, kedy som zažila také zlé, nepríjemné situácie a tak, takže toto je pre mňa akože bola veľmi veľká výzva aj z tohto pohľadu a no. Možno sa k tomu detstvu ešte dostaneme, veď môžeme pokojne aj také vážnejšie témy otvoriť, ale máš pocit, že to, čo si zažila v tom Let's Dance, lebo teda z môjho pohľadu to bolo mimoriadne pekné, mimoriadne sympatické, s Marekom Kličom ste tam akože obrovskú mieru ľudskosti aj v tom vašom vzťahu priniesli, že z môjho pohľadu to malo jeden obrovský pozitívny vplyv a efekt. Mm-hmm. Že či máš pocit, že táto skúsenosť možno v tebe trošičku zjemnila to, čo si možno zažila v detstve, alebo že ti to nejak poopravilo, že ti to ukázalo, OK, môžem aj ja byť pred tými kamerami. Teraz nie je z dôvodu, že chcem byť celebrita, ale že môžem sa pred ľudí postaviť, zatancovať. Uh-huh. Je to v poriadku, patrím sem, tak ako sem patria všetci do tejto spoločnosti. Áno, určite to bola super skúsenosť a som veľmi rada, že som sa nechala ukecať aj tebou, aj mnohými ďalšími, lebo aj moje akože okolia kamarátky a aj rodina tak ma viacerí akože ukecávali, že áno, že to je super príležitosť a choď a skús to a tak. A niekoľko nocí som teda aj nespala, pravdu povediac. Si to predstavovala, hej? Že proste som mala taký krč, tak stiahnuté telo a takom strese som bola. A tu som ešte na tým len rozmýšľala, že či ísť, alebo nie. Takže nakoniec som teda povedala, že to skúsim, že je to pre mňa výzva a že je to taký ďalší krok, kedy ja môžem akože prekonať seba, svoj strach a proste ten svoj ako keby aj ten diskomfort a proste ten stres, ktorý ja mám z toho. A aj sa to podarilo podľa teba? Pomohlo určite, ti to však? Určite to pomohlo. Samozrejme, super. Že to nie je ešte také, že by som potrebovala ešte pár kôl, lebo ja pravdu povedať som si ani nevedela tie nedele tak užiť, lebo ja som bola takou krči a strese, že ako celý ten proces som si užívala, aj super to bolo, ale keď som už musela akože tam vystúpiť, že tak... Keď prišiel, že piatok a sobota zrazu a sobota veľmi rýchlo prešla. Už keď sme prišli aj na tie kamerové skúšky a už tam ľudia okolo boli, alebo v podstate na generálku alebo tak ja už som akože futbola, už telo také ale vieš čo, chcem len povedať to, že toto majú... To ja by som mal tiež. Majú skoro všetci a to majú profesionálni herci, to má hocikto, lebo je to úplne iný typ seba prezentácie, ten tanec, z toho sa nevykecáš, z toho, ja som mala ohromný stres, keď som tancovala, ale to preto, že sme strašne malo trénovali, to bol zase náš problém. Ale dobre, čiže vnútorne ťa to nejakým spôsobom dostalo do formy inej, heni? Áno, určite, ako ja som veľmi vďačná za túto skúsenosť, za to, že ma teda aj oslovili, že boli tomu otvorení aj teda v tej televíznej markízi a vlastne tí, ktorí vytvárajú tú show. Aj keď predpokladám, že asi sami nevedeli, že do čoho idú a že čo môžu odo mňa očakávať. A to som vlastne ani sama nevedela. Ale všetko to veľmi dobre vypalilo. A prepáč, a čoho si sa bála? Napríklad, ja neviem, v súvislosti s bulvárom, s vecami, ktoré sú na to napojené. A
Určite to, ako som vlastne tam aj spomínala aj v dokrutke, že predsa len ten pohľad na mňa pre veľa ľudí aj nebol, alebo nie je vlastne úplne akože príjemný. A slavom teda na tým vlastne na tie moje oči a tak. Takže aj určite aj toho som mala z toho nejaké obavy, že ako to budú hodnotiť, riešiť. A predsa len je to show, kde... Kde to má byť akože pekné, nablískané? Akože pekné, alebo veľmi sa hodnotí to, ako človek vyzerá. Uh-huh. A teraz proste ja tam prídem a že... Ale Heni, akože sorry, teraz akože poviem to za všetkých akože mužov. Ja ti poviem, že ty si jedna atraktívna žena. Akože to hovorím teraz úplne úprimne. A už keď ideme ďalej, ak si môžeme dovoliť povedať, že máš veľmi peknú postavu. Áno, a máš veľmi peknú postavu, to ja tiež ako žena, ty a samozrejme ty ako Adela, ako vydatá tiež môžeme zhodnotiť, že... Ako vydatá lesba. Ešte fúzata. Ale... Ale že je to, akože, normálne som až taký jemne dojatý, ak to hovoríš teraz, že úplne som z toho taký, že neviem si predstaviť, že ti ľudia robia zle kvôli tomu, že aj tu čítam v našom takom rajdri, že v Let's Dance tancovala s Marekom Kličom a keď zverejnili fotky k Let's Dance, objavil sa názor, že škúli nás chval. To si naozaj niekto reálne akože mohol myslieť? No, mňa akože celkom prekvapilo, že celkom dosť ľudí si to myslelo, že... Že to robíš na schválu? Ja som si čítala akože komentár, lebo som bola veľmi zvedavá, že ako to budú ľudia vnímať, ako ma budú vnímať, že tam v podstate budem účinkovať, alebo keď som účinkovala, tak. A tak akože, až som sa na tom akože smiala, že... Proste celko veľa ľudí sa našlo, že či to je na schvál, alebo že to je akože sa nejak funny? Akože tvárim, že neviem, kde sa pozerám, že sa na myslenie tvárim, ale že určite, že niekto na nejakej serióznej fotke sa akože na schvál. Akože, ale pekne to berieš nadhľadom. Toto je dobrá téma, ktorú sme otvorili a môžeme ju nechať ešte otvorenú, lebo takto, ľudia píšu hoci komu hoci čo. To len by si vedela. Aby si vedela, v tomto naozaj nie si výnimka. Že keď sa objavíš v nejakom priestore, tak to jednoducho môže človek schytať, ale ako keby my dvaja sme, a teda predovšetkým Adela je akože hrošia koža, že proste, že už tým časom si tak ako... Skôr nosorožia koža. Nosorožia koža. Vieš, pre teba akože jemné dievča, ktoré príde do toho kolobehu nejakého, že musí to byť strašne nepríjemné. Ale že si to dala. A že si to ustala. Samozrejme, že tým, že mám vlastne od narodenia ten zrakový handicap, tak človek si prejde rôznymi situáciami. No a tak veľa takých som zažila, kedy sa mi vlastne posmievali, ponižovali a... Ale nielen moji rovesníci, ale aj vlastne jedna moja triedna učiteľka ma takto akože šikanovala, lebo sa s tým ona nevedela vysporiadať, že ja nechodím do špeciálnej školy. Mm-hmm. Že chodíš k bežným deťom. Hej, skúšala som vlastne na základnú školu normálne u nás doma, lebo však špeciálna škola bola až v Levoči a aj to dochádzanie a tak bolo proste náročnejšie. Som mala ešte troch mladších súrodencov, takže... Mm-hmm. Pre rodičov by to bolo celkom náročné, tak sme vlastne skúšali normálnu školu. Prepáč, že do toho skáčem, že normálna škola pre teba znamenala čo, že čo bolo pre teba najnáročnejšie? Alebo si to zvládala v pohode, len tej pani učiteľke to prekážalo principiálne? Áno, v podstate som to zvládala v pohode viac menej. Nevidela som samozrejme na tabulu, alebo čo ja viem, na určitých situáciách som nevedela, ja neviem tak reagovať, ale na hodine, keď som sedela a počúvala, alebo čo tak, akože... A zapisovala si poznámky? Áno, ja som si zapisovala, ale z tabule samozrejme nie, že to mi dali odpísať, alebo som mala možnosť sa postaviť akože ísť ku tabuli a tak. A ale tak učiteľka... som veľmi nechcela, lebo by som stále rušila, že sa mi postaviť a tak. A tak, no a pani učiteľka ma nejak chcela asi vyštvať, lebo ona proste nevedela to nejak akceptovať, že nechodím do špeciálnej školy a ona stále mi zhoršovala známky a nemala proste bezdôvodne. Mm-hmm. Že aj keď ja som sa veľmi snažila rovnať tým mojim rovesníkom, aby to proste nebolo citeľné, hlavne tam, kde som vedela vlastne v nejakom v štúdiách alebo v učení, alebo takto, akože tam nebol nejaký akože problém a aj keď som bola najlepšia v triede, alebo nejakú úlohu som najrychlejšie, alebo zadanie urobila, alebo tak, ktoré vlastne ona chcela oznámkovať, tak na mňa si myslela stále nejakú nezmyselnú požiadavku a dostala som 5 alebo o 2-3 stupne horšiu známku a tak, takže ja som potom nadobudla pocit, že ja ako keď sa aj neviem ako snažím a môžem byť aj lepšie ako moji zdraví spolužiaci, tak tým, že mám ja nejaký akože handicap, že moja hodnota ako človeka nikdy nebude... dosahovať tú hodnotu zdravých ľudí. Prosím ťa, Heni, a táto pani učiteľka, ona ešte žije? Stajfa by ju chcel vyhľadať. Už nežije. Hej, už nežije. A ty si ju konfrontovala niekedy potom akože v nejakej dospelosti alebo v nejakej fáze svojho života? Nie, nekonfrontovala, lebo ona už v tej dobe bola už taká akože... Hrobá rovina lopate? To neviem presne odhadnúť, že koľko mohla mať rokov, ale už... Svinia svinská, počujem, sorry, ale prepáč, ale akože o mŕtvych len dobre. Jasné, ja to beriem, ale prepáč, ale toto...
Ale toto, to sú normálne je to veci, ktoré... Je to čisto pedagogické naozaj. Toto sú veci, ktoré ma úplne, že a boli učitelia... No. A kto sa ťa zastal potom? Áno, či tam bol niekto, kto... No potom to už mám... V podstate v škole si ja nepamätám zo spolužiakov alebo tak. Potom už moja mamka to riešila, lebo ja som chodila domov s pláčom a nechcela som chodiť do školy a mala som potom z toho takú akože traumu. Tak ona potom bola aj za riaditeľom, aj za učiteľkou potom boli spoločne a tak. Tak potom s tým akože prestala, ale... Akože vo mne to už... Zostalo. Zostalo, že už potom ja už som si bála kichnúť v triede, alebo proste, že fakt aj také, akože úplne takéto smiešné veci, len aby som na seba neupozornila. OK. A dobre, a ako si to potom v sebe niekedy riešila, alebo asi to asi riešiť musela, lebo je to veľká záťaž, s ktorou sa ťažko žije, s ktorou sa ťažko asi vyhrávajú paralympiády. Ja neviem, chodila si na terapiu, alebo ako si to uchopila? Práve to, že nechodila som ani na terapiu, ani nič, proste ja som sa len akože stiahla, utiahla a v podstate iba som uzavrala do seba. OK, prežívala. A potom, a ten šport ale musel byť nejaký podporný. Áno, vieš, potom, že to ti... potom prišiel taký zlomový moment v mojom živote, kedy som vlastne na strednú školu už vlastne išla na špeciálnu školu a tam som zažila úplne iný prístup a bola som medzi svojimi, som videla, že nie som sama, že sú tam aj iní ľudia, sú tam aj úplne nevidiaci a vedia, robia a proste, že som bola... že proste tam som sa cítila rovnocene s ostatnými a vlastne aj prístup, aj snažili sa ma aj učitelia vlastne podporiť a rozvíjať vlastne môj potenciál a to som zo začiatku tiež veľmi nevedela prijať, lebo ja som zažívala iba to opačné a vlastne zrazu to pozitívne, ja som bola z toho tiež úplne akože v šoku a nevedela som ani to pozitívne dlho prijať a od všetkého tiež som akože sa otláčala a moja mamka im potom vlastne vysvetlovala, čo som prežila, že musia na mňa tak akože trošku opatrnejšie a tak a potom som sa akože uvoľňovala aj v tom kolektíve a všetko a postupne som naberala ako keby aj odvahu sa zapájať do rôznych aktivít a činností aj v škole a tak. A kedy prišiel ten šport? Koľko a potom šport, rokov, hlavne teda to lyžovanie prišlo v druhej triede na strednej škole, v druhom ročníku sme išli na lyžiarsky výcvik. A ty si vedela už vtedy lyžovať? Nie. Nie, toto bol prvý krát, hej, ako druháčka na strednej. Asi ti nikto ani nedôveroval, že by si sa vôbec mohla lyžovaniu venovať, typujem, že preto sa to nikdy neudialo. Áno, áno, jednak pochádzam aj z kraja, ktorý nie je lyžiarsky kraj, jednak tým, že som mala vlastne ten zrakový handicap, tak ja som vlastne aj paradoxne mala zakázané od lekárov športovať, lebo mám vlastne problém so sietnicou a že mám slabú sietnicu aj pri nejakom malom náraze do hlavy. Že by sa mi mohla sietnica otrhnúť, tak stále rodičom vraveli, že musia chrániť a tak. A ja som bola ale strašne také neposedné dieťa, veľmi aktívne a pohyb ja som musela mať stále akože byť v pohybe a teraz stále ma akože brzdili, že to nemôžeš, hen to nemôžeš, tamto nemôžeš. Ešte s bratmi som vyrastala, tak to bol veľmi akože ťažké aj pre rodičov, aj pre mamu akože ťa udržať. Ma udržať. No a potom prišiel šport na strednej škole a relatívne rýchlo to nabralo parametre. Áno, a tam som videla, že čo všetko môžu tí aj zrakovo znevýhodnení robiť, že aké majú všelijaké možnosti, ktoré som vlastne dovtedy ja o nich ani páru nemala, lebo tak v tej dobe ešte nebolo, že si dám do Google a tak, že sa dostanem tým informáciám nejak akože lepšie a tam som videla, čo všetko môžu a úplne, že aké veci dokážu aj nevidiaci robiť a tak. A teda prišiel ten lyžiarsky výcvik a tam som sa postavila vlastne na lyži a to bola vlastne taká láska na prvé zošku. A to ti dalo super. Trošku krídla. Môžem sa ťa opýtať, myslíš si, že keby si mala inú tú pani učiteľku triednu, že by sa aj decka inak k tebe správali, že vlastne oni sa nakazili tým prístupom pani učiteľky, alebo boli tie deti sami o sebe alebo od seba také neprijímajúce? Tak nebolo to len pani učiteľkou, to bola akože skúsenosť pani učiteľkou, ale boli deti aj v iných triedach, ktoré vlastne s tou pani učiteľkou nič nemali, alebo kde som chodila, tak videla, lebo som nosila ako dieťa hrubé okuliare s hrubými sklami, alebo som veľakrát do niečoho, že ja som stále utekala niekde a že som nemohla sedieť, že teraz nevidím, tak neidem, tak ja som proste išla a veľakrát som aj padla, tak ma jednu dobu tak akože prezývali, že som padavka a tak. Takže vlastne, a bola som jediná na škole, ktorá vlastne mala takéto niečo, takže som bola taká výrazná. No. Ešte rýchlo teda zaujímavá otázka, lebo veľa sa hovorí o tom, že integrovať deti s rôznymi handicapmi do v úvodzovkách normálnych tried, aj preto, aby sme sa ako spoločnosť trošku scitliveli, aby sme vnímali to, že sme tu všetci, aby sme mali voči tomu empatiu, pochopenie, dokonca aj zamestnávať ľudí s handicapom je dobre pre také zdravie firmy, lebo to... Áno, firmnú kultúru. Preto sci-fi je tu len z toho dôvodu svojho dlhodobo, ale nie, aby sme si teraz z toho nerobili nejaké žarty, že ty si ale potom povedal, že si sa na tej špeciálnej škole cítila dobre. Tak aký máš ty na to pohľad? Lebo zažila si oboje. Áno, zažila som oboje. A ono to je...
Na tej špeciálnej škole ten prístup a všetko je prispôsobené tomu, aby sa tam ten človek mohol rozvíjať, aby mohol robiť rôzne aktivity, kde na bežnej škole väčšinou, keď je aj, že OK, ten vyučovací proces ešte nejak človek vie, ale napríklad už tie mimoškolské aktivity väčšinou je ten zdravotne znevýhodnený nejak odstaviť, lebo nemá na to vytvorené tie podmienky. Takže ono je to tak, akože... Dobre, ale keby boli tie školy nastavené na to, že OK, máme tu takýchto kamošov, ktorí majú svoju hodnotu, lebo veď sú aj smart, aj šikovní, len dobre, tak akože nevidí na tabulu, ale veď to nie je... To sa dá riešiť. To sa dá riešiť, no. že keby tie školy si nastavili to, že poďme to riešiť a poďme byť otvorení a dohodneme sa, ako budeme pomáhať, tak by to mohlo fungovať. Áno, to bolo vlastne len nevôľa. Lebo akože aj tie špeciálne školy to bolo akože super, ale len zase tam boli presne tak, že zase tí ľudia odčlenení od zvyšku tej spoločnosti. Tak. Že mali tam tú svoju ako keby komunitu, bublinu. Ale neboli súčasťou tej bežnej populácie a potom aj bežne aj v živote je to tak, že veľakrát sú tak. Tí zdravotne znevýhodnení v podstate nevedia sa uplatniť alebo ich nechcú, lebo sú tie predsudky, alebo neprichádzajú do kontaktu s tými ľuďmi a áno, tí ľudia veľakrát si myslia, že keď ja napríklad aj v súvislosti, dajme tomu so mnou, alebo s ľuďmi so zrakovým znevýhodnením, že proste, že keď mám zrakové znevýhodnenie, tak ja som aj nejak mentálne znevýhodnená, alebo som nejaká neschopná. To som skôr ja. Alebo ja neviem proste, že fakt majú akože, veľakrát mám tú skúsenosť, že tí ľudia si nevedia ani predstaviť, že čo môžeme, čo vieme, čo sa proste vieme naučiť a tak. A videla som to teraz pri Marekovi, že on vlastne, ja som bola vlastne tvoj tanečný partner. Áno, môj tanečný partner, že on teraz sa prvýkrát stretol s človekom s nejakým znevýhodnením, a to som bola ja. A on proste, ja som niekedy až sa tak akože usmievala v duchu, keď on sa tak akože z veľa vecí tak akože čudovala, prekvapene tak reagovala tak, že keď som vravala, že ja neviem, že som si varila, alebo čo, tak on, a ty vieš variť? Alebo, že zvykneme, neviem, v lete bicyklo, a ty vieš bicyklovať? No, proste, že... Inak to je pravda, že... Ležím doma celé leto. Aby som nikde nenabúrala. Je pravdou, že my máme možno vďaka našej práci to šťastie, že sa stretávame s veľmi, veľmi rôznymi ľuďmi. Áno. A nedávno sme tu hostili Dušku Blaškovú, ktorá je z Únie nevidiacich a slabozrakých, ktorá je kompletne nevidiaca. A je super vzdelaná, super vtipná, super schopná žena. A S nadhľadom. A je to veľmi zaujímavé, že sa mnohí ľudia boja napríklad zamestnať ľudí s handicapom zrakovým. Pritom ty máš všetky možné aplikácie, všetky možné aparáty, s ktorými ty vieš vlastne hocičo. Áno. V dnešnej dobe už naozaj tie kompenzačné pomôcky, aj tie programy počítačové alebo do telefónu, že aj nevidiaci má dotykový telefón a funguje na dotykovom telefóne, alebo tak, takže naozaj sú mnohí veľmi zdatní, aj technicky, aj rôzne, že komu čo sedí a tak, že napríklad, či už sú nejaký zručný, som videla, mala som spoliečku, ktorá vedela štrikovať a nevidiaca, alebo majú niektorí brutálne super aj orientačný zmysel, že mala som s jedným kamarátom nevidiacim úplne tiež. On je Maďar a bola som u ňoho na návšteve. Ale to nie je znevýhodnenie. Akože ja by som sa tiež na to tak nepozeral. A v podstate on sa tak vedel super orientovať super. V meste, aj tam vlastne vo svojom rodnom meste, aj v Budapešti a tak, že ja som akože len nechápala, že on presne vedel, keď by sme boli na konci ulice, že teraz tu musíme zabočiť tam. A že to nebola len nejaká jedna ulica, že jedna nejaká jednoduchá trasa. Ale že komplikovaná. Ale akože celkom akože náročné, no. Premýšľam nad tým, že vzhľadom k tomu, čo si všetko zažila, ako pekne o tom otvorene hovoríš, aj že si išla do toho Let's Dance, čo je super. Že či máš nejaký plán v tejto téme byť ďalej, povedzme, že aktívna, neviem, v nejakom združení, alebo... Ambasádor úžasných ľudí s handicapom. Alebo ambasádor takého prepájania. No, tých alebo bublín. Ambasádor nadhľadu. Uha, no akože úplne ešte nejakú konkrétnu, ani nejaký plán ani nemám, že teda, že čo budem a tak, ale akože vnímam určite pozitívne moje účinkovanie z toho hľadiska, že... Naozaj, aj mne to pomohlo, aj pre mňa to bola taká akože osobná terapia. A potom aj z toho, áno, toho širšieho rozmeru, že veľa ľuďom, aj keď som ja vravela od začiatku aj Marekovi, že Marek, my sme taká nudná dvojica, príliš seriózna, že vôbec do zábavnej show, že my nie sme nejaké akože takí vtipkári alebo tak. Ale som rada, že sa mi podarilo vlastne rozosmieť ľudí. Áno, si rozosmiela vtedy, keď sa Jano Ďuročík oznámil, že sa nepostavila. Ty si povedal, že si nevšimla. Áno, áno. Takže to som rada, že sa mi vlastne podarilo aj mať standing ovation pri vlastne tanci a aj vlastne aj rozosmieť ľudí. Mm-hmm. Ale všeobecne, že ja nie som nejaký taký, že som boli taká seriózna dvojica. A ozvali sa mi aj presne, že ten dosah tam bol taký, že... Ozvali sa mi aj mladé nejaké dievčatá, ktoré majú tiež nejaké zdravotné znevýhodnenie a napríklad ma nevnímali ešte ako športovkyňu, že doteraz o mne nevedeli, iba vďaka teda Let's Dance.
a že som ich tiež strašne ako keby povzbudila. Povzbudila, motivovala a teda s nimi aj komunikujem a snažím sa im dodať tiež tak odvahu a tak, lebo tiež, dajme tomu, zažívajú také podobné veci ako ja, že buď aj to posmievanie, alebo to neprijatie, alebo sa ma tiež tá jedna pýtala, že či môže dosiahnuť tiež niečo, keď ona nosí okuliare, lebo spolužiaci hovoria, že tým, že nosí okuliare, že nič nemôže dosiahnuť v živote a tak. To je zaujímavé. No, ona má tie Google okuliare, vieš? Áno, aj Gandhi ich nosil tajne, lebo inak... No, hej. Ježiš, a takto, takže už preto to sa oplatilo aj pre mňa ísť. Vlastne aj toto bola pre mňa silná motivácia, že nakoniec sa prekonať aj samú seba, aby som naozaj teda možno mohla ukázať, že tiež nie sme neschopní, že tiež sme súčasťou tej spoločnosti a možno niekoho tiež nejakým spôsobom povzbudiť, motivovať, inšpirovať. No a preto sa pýtam, že či bolo by super, možno aj teraz to dávame tak doslova do éteru, že keď niekto to zachytí a urobiť nejakú iniciatívu, lebo veľa sa hovorí aj o šikane na školách a to nemusí byť o tom, že má niekto vyslovene nejaký handicap. Jednoducho tu sa už, ako tak počúvam, šikanuje krížom, krážom, halabala, vraj. A myslím si, že ty ako človek, ktorý to jednoducho si odžil, zažil a vyhral nad tým, tak by si mohla byť naozaj veľmi funkčnou osobou. To ti dávame taký plán, ako keby do budúcnosti. Je to finančne dosť zle hodnotené, to ti poviem. Ale tak... možno časom, nájdu sa fondíky na to. Heni, môžeme ešte, akože rodine, že ty máš troch mladších súrodencov, bratov? Bratov. A nejaké zdravotné znevýhodnenie nemajú. A oni, čo ja viem, že ja si viem predstaviť, sorry, ale akože mať troch bratov. Učili ju cikať postojačky, čo? Počujem, a že vy ste museli byť, oni museli byť normálne štít, ťa museli chrániť jak princeznu, nie? Alebo naopak. Alebo? Ale nie, akože ani jedno, ani druhé, že by ma vyslovene nejak chránili, tak mám síce troch mladších bratov, ale my sme tak po sebe hneď, že medzi mnou aj najmladším je 4,5 roka iba, takže a my sme tak akože spolu vyrastali. Oni ma akože brali úplne akože v pohode, alebo ako rovnocenu, alebo čo ja viem, že áno, boli situácie, kedy vedeli, že ja neviem, nevidím tak, alebo čo, tak mi akože pomohli, ale inak akože ku mne pristupovali úplne normálne. A oni tam do tej školy za to učiteľkou nešli? Nie. Sorry, nie. Že sa k tomu vraciam, ja som z toho taký... Že nakakať do novín, zabaliť to, podpáliť a dať to pred dvere. A keď otvorí, tak začneš nohou hasiť ten požiar. That's a good idea. Ale nápad. Tak zase vyrastať s troma bratmi bolo celkom... Čo si sa od nich naučila? Cikať postojačky. To stále robíš, hej? Hej, to už nerobí. Dvihneš nohu, to je pekné. Ako psík. A práve to som vlastne aj spomínala, že ja som vždycky bola aj taký chalanský typ a teraz akože prísť do show, kde mám byť akože jemná, ladná, bolo celkom také náročné a vlastne teraz som si zažila to, čo som v detstve nezažila, že som mohla byť aj princeznou. Čiže to otvorilo aj tvoju takú princeznáckú komnatu. Ty si Elza. Lebo naozaj opakujem, že ty máš fakt že peknú estetickú postavu a veľmi ti to pristalo. Nemáš takže... charizmu, to je dôležité. To je, takže to je pecka. Princezničkovskú alebo princeznovskú niť si rozvíjaj aj ďalej. Dúfam, že ti to ostalo. Chcela by som povedala, že doteraz som bola v takom akože mužskom mode, aj keď na veľa ľudí pôsobím, že som taká krehká, ale tak človek úplne, keď robí takýto šport, ako zjazdové lyžovanie, kde sú veľakrát drsné podmienky a človek padá, mala som ja tiež množstvo úrazov a operácií a kadečo. Tak krehký zlomení, nemôže byť. Tak nemôže byť úplne akože krehký, možno ako postav, hej, že tým, že som taká útla, tak pôsobím veľakrát, aj tým, že som taká skôr introvertná, tak pôsobím na veľa ľudí tak krehko, ale vo vnútri práve, že tou silou niekedy som si až škodila. Lebo som nevedela akože odhadnúť niekedy situáciu a strašne som išla, že chcem vydržať to a hento a tamto. A niekedy znesiem, som si viacej, vydržím. Niekedy som si tým viacej ublížila, ako pomohla. Takže... Taká seba neha trošku. A môžem sa ešte na záver spýtať na tú akože vysokú krátkozrakosť, ktorú teda máš, lebo ty sa pohybuješ, ty si sem prišla sama, nemáš ani psíka, ani paličku, ani nič také, že... Vlastne čo vidíš? Teda, je to taká otázka, neviem, že či to je vhodné, ale... Už to veľakrát... Hej, dobre, OK. Že čo vlastne vidíš? Že... No v podstate ja vidím aj vás. Tak to, také ako, machulky? Hej, že také ako, že není ten obraz, že ostrý, plus mám aj ako keby zúžené zorné pole, že napríklad na pravé oko, alebo na tú pravú stranu nevidím a vlastne celý ten priestor je taký ako keby iný. Hej, taký iný. Takže... Na niektoré miesta viem trafiť a tuto, keďže blízko hneď zastávka, tak som si povedala, že dáš? Akože to dám. Aha. Ale samozrejme, že mám aj osobnú asistentku, ktorá, alebo teda aj oficiálnu osobnú asistentku, aj potom ľudí, ktorí mi pomáhajú, ktorí sú vlastne k dispozícii, keď čokoľvek potrebujem niečo také riešiť, tak potom ma odvezú, zavezú, dovezú, vybavia. A Adela podľa teba ako vyzerá? Adela? Pekná?
Pekná, áno. Pekná, je to pravda, vidíš. Ale že napríklad, keď sme sa stretli v zákulisí Let's Dance, ja som mala vždy tú tendenciu ti povedať, ahoj, to som ja Adela. To je dobre, alebo to netreba, alebo treba? Ale áno, a hlavne, ja keď som prišla vlastne aj do tej Incheby prvýkrát, alebo na to natáčanie, áno, tam všade tma. Ježiš, no, aha. A zima. A ja som vlastne, hej, tma, zima, akože to tu budem akože celý deň. A všade také tmavé a veľa ľudí sa tam aj pohybovalo. Ja vlastne, ja nevidím tie tváre, takže ja neviem veľakrát, keď jej príde, alebo niekto ko mňa príde a pozdravil sa mi, ja som veľakrát nevedela vlastne, že kto no, to je. To, no. No, veď takže, to išiel setele z Markizy. Áno, takže... ktorého si odignorovala párkrát. Nevadí. Nič, riaditeľ. Riaditeľ. A Henke, keď odtiaľ to pôjdeš autobusom, aj hovoríš, že ideš teda na zastávku, áno. Tak toto by ma hrozne potešilo, keby si povedala na záver, že áno, ľudia sú ochotní pomôcť, ukázať, posadia, povedia. Je to tak? Áno, určite. Ja ako veľakrát sa teda už, veľakrát som sa bála prihovoriť ľuďom, ale tak teraz už... keďže som veľakrát odkazaná aj sama na seba, ja sama aj chcem akože byť aj sebestačná, že nechcem stále niekoho mať na krku, alebo aby ma mal niekto na krku a tak, takže určite tak aj na ulici Hockoho sa opýtam, alebo keď neviem, kde som, alebo nech mi povie, aký je to autobus, alebo... A ľudia sú milí. A ľudia sú, hej, určite. Niektorí sa pozrú a čo ja viem, ale stojí tam ďalších x ľudí, takže... A neberieš to osobne. Inak to je veľmi, vieš čo, v niečom si myslím, že a toto sa vôbec nechcem porovnávať, ale že my, alebo aj mnohí ďalší sme zažili alebo sme zažívali nejaké vyčlenenie alebo nejaké hejty alebo niečo také, takže v niečom sa tak chápeme a to nejaké spoločné posolstvo, ktoré ty definuješ, je úplne perfektné. Ja ešte len poviem nakoniec, že ty si 3 mesiace žila na vlastnú pesť v Kapskom meste. No, ja by som sa bála, ja by som sa ja bála žiť a to nemám zrakový handicap, takže to sú fakt obdivuhodné veci a keď teda sme dali dostatočný apel na niekoho, aby by prišla nejaká iniciatíva, ktorej ty by si mohla byť super sympatickou tvárou. Tak hej, to inak super, to ti poviem aj teraz, akože veď riešime to aj s deťmi teraz, že to, asi to budeš, ale riešiš to podľa mňa aj ty. Teraz ukazujem na Adelu, sorry, že vlastne aj aby to dieťa vyrastalo v kolektíve, ktorý je taký rôznorodý, vieš, že možno tam bude aj niekto, kto je zrakovo znevýhodnený. Alebo adoptovaný, alebo na vozíku a bude to pre tie deti, ktoré nám teraz rastú 3,5 ročné normálne. A iné, že úplne prirodzené a nebudeš sa pozrieť, Ježiš, Černoch. Vieš? No stále majú niektorí rodičia totiž ten strach, že to degeneruje rozvoj ich dieťaťa, keď sú v prítomnosti takýchto detí a je to práve naopak. Obohacujúce. Obohacujúce, rozvíja to citlivosť a empatiu. No nič, to sme sa teraz, ideme už mudrovať my dvaja. Ale počkaj, ale to je dobre, veď národ to potrebuje počuť. Tak akože od čias Cyrila Metoda sme my jediná relevantná náhrada. Presne. Aj preto vysielame v Cyrilike. Ja v Hlaholike. Heni, bola si pokladom dnešného vysielania, naozaj čerešnička na dortiku, takto pred víkendom sme si ťa naozaj... Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Užili, lebo naozaj vodopad empatie, lásky a porozumenia, to potrebuje táto krajina, aj vďaka tomu, že do toho vodopádu cikáš... Postojačky. Aj ty. Tak táto veta. Nič lepšie sme na záver nemali povedať. Heňa Farkašová bola našim hosťom. Ja naša videl. Najúspešnejšia slovenská paralympionička v histórii. Ďakujeme, Heni. Ďakujem. Ahoj, čau. Všetko dôležité nájdete aj v podcaste, takže iTunes, Spotify, Toldo, kdekoľvek počúvate podcasty, tak určite to nájdete. Ja som Fan Rádio, tak zajdite tam a vypočujte si to kedykoľvek. Želáme vám všetkým pekný víkend v našej spoločnosti. Ahoj. Ahoj.